Dneska nás čaká otvorenie kreatívneho centra Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, ktoré je jedným z troch kreatívnych centier univerzitných, ktoré na Slovensku máme. Ide o finále projektu, ktorý sme realizovali v rokoch 2020 a 2023. Tento projekt bol sprostredkovaný Ministerstvom kultúry a my teda ako univerzita sme boli prijímateľ. Trvalo nám 14 mesiacov, kým sme postavili alebo zrekonštruovali kompletne túto polovicu budovy a rovnako aj sme sa venovali programom pre kreatívcov a pre podnikateľov. Otvárame za účasti teda pani rektorky Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, ale najmä za účasti zástupcov Ministerstva kultúry, a to je konkrétne pán štátny tajomník Maruška a máme tu aj zástupcov projektového manažmentu. Potom dneska nás poctili svojou návštevou aj pán štátny tajomník z Ministerstva pôdohospodárstva pán Smatana a rovnako aj pán štátny tajomník z Ministerstva školstva pán Žembera. Máme tu aj zástupcov VUCčky, rovnako sú tu aj zástupcovia lokálnych a regionálnych kultúrnych zariadení, ktoré podporujú rovnako kreativitu alebo sú zamerané na projekty tohto druhu. 2, 3. Podporujeme vlastne akoby 3 oblasti, je to reklama, dizajn a architektúra. V zmysle architektúry ideme do zelenej a modrej architektúry. Na Slovensku máme jedinečnú virtuálnu miestnosť, voláme to, že virtuálne silo, je to vlastne kruh aj so stropom s LED panelmi, kde je možnosť odprezentovať svoje produkty alebo rôzne teda videá v priestore a je tam možné pridať aj zvuk alebo teda vôňu. Rovnako tu máme eventovú sálu a v každom tom podlaží, ktoré tu je, vrátanie drevárskej dielne, je možné realizovať inkubátory, akcelerátory, workshopy alebo teda rôzne iné aktivity na podporu kreatívneho priemyslu. Vízia tohto centra je tá, že kreatívne centrum bude slúžiť ako študentom, tak samozrejme aj širokej verejnosti. Bude princíp členského alebo rôznych takýchto možností, ako sa do kreatívneho centra zapojiť priamo a využívať jeho služby.